Mama vaga. Mimi vigi. Beme vege. Bene vege. Bomo vogo. Vogo. Bomo vogo. Bumu vogu. Výborne. Tak ešte raz si to zrejme. Bama vaga. Reč je najdokonalejšia schopnosť človeka. Pomocou nej sa dorozumievame, vzdelávame a zaraďujeme sa do spoločnosti. Vývin reči však nie vždy prebieha optimálne. Najčastejším rečovým problémom detí je dyslália. Až 50% detí, ktoré poprvýkrát prichádzajú do školy, má zlú výslovnosť a učitelia upozorňujú aj na celkovo nízku úroveň komunikačných schopností školákov. Nafúkneš na chladbu tanierik a prenesieš ho na tanierik ako holubky, keď pomáhali po polúške, triediť zrnka. Pekne pomaličky. Nafúkneš. Potiahnem do seba a pekne prenesiem. Snažím. Výborne, Adamko je perfektný holubok. Pekne mu to ide. Krátko, krátke. Každému sa to veľmi pekne darí. Snaž sa, aby všetky... Cieľom dýchových cvičení je zvyšovanie kapacity pľúc, ktorá býva často znížená. Dieťa sa učí správne dýchať a ekonomicky využívať dýchanie. V úvodných etapách dýchových cvičení fúkame do čohokoľvek, čo dieťa zaujme. Bubly fúk, pierka, nafúkovacie hračky alebo balóny. Takto. Ideš? Keď fúkneš, zaradíš sa dozadu. Ďalej. Dobre, to. Šup dozadu. Nechaj nám to sem. Tuto bolo. Zuzi, ešte trošku ďalej, skús. Dobre, výborne. Musí sa aspoň trošku pretočiť. Dobre, dobre. Vieš? Nič do noge, ešte. Tam. No, trošičku sa pohľad, dobre? Ísť, pekný. Nič, ešte. Poriadne sa nadýchni. No, trošičku sa nám pohľad, dobre? Utekaj na koniec. Jessica, poriadne. No, to bolo ono. Vidíte, musíte sa bližšie. Dobre, krásne, počkaj, lebo už nám to utieklo. Budeme ja tu po štyroch. Vidíte, to fúček. Výborne, no, Dominik, krásne. A nám to si pedala. Dobre, perfektne. No, perfektne. Zvieratka a detičky, precvičme si jazyčky. Prvý sa zobudil skloní. Skúsme jazyčko. Dôležitou súčasťou korekcie nesprávneho tvorenia hlások u detí sú prípravné cvičenia. Ich cieľom je zlepšiť dýchanie, rozvíjať motoriku hláskotvorných a hlasotvorných orgánov a schopnosť fonematickej diferenciácie. Pri zlepšovaní obratnosti hovoridiel sa nesmie zabúdať ani na cvičenia, ktoré zdokonaľujú celkovú obratnosť dieťaťa, hrubú a jemnú motoriku. Čo tam dnes máme v krabici zázračnej? Poďme sa pozrieť a nafúkneme. Tak, poďme sa oboznámiť s predmetmi, ktoré tam sú. Pozrite sa všetci. Dobre, a položte naspäť do krabičky. Položte naspäť do krabičky. Výborne. Tak, super. Tak, ja si na chvíľočku krabicu zázračnicu požičiam. Tak, teraz nič nechytáme. Ja vám ukážem, paničku si odložím. Takže, čo je toto? Mobil. A ja mám taký. Alebo telefón. Výborne. A ja mám taký. Čo máme tu? Páska. Ale páska sa volá Elmex. Skúsme to. Elmex. Výborne. Ďalej, čo je toto? Lopta. Lopta. Jazyček pekne dvíhame hore. Čo je to? Lízatko. Výborne. Alebo lízanka. Toto je? Pri aktívnych prípravných cvičeniach sa využíva zrak, sluch, prípadne ich chuť. Príslušné miesto, kam si má dieťa napríklad dosiahnuť jazyčkom, sa ochutí trebárs s medom. Väčšie množstvo informácií pomáha lepšie a rýchlejšie si úlohu zapamätať a imitácia je presnejšia. Čím je dieťa menšie, tým jednoduchšie úlohy mu treba predkladať. Realizovať ich formou hry,
Vždy ich len ponúkať, nikdy nie dieťa nútiť. Neočakávame dokonalý, perfektný výkon, skôr sledujeme, či dieťa postupne napreduje k lepšiemu. Po úspešnej realizácii prípravných cvičení by dieťa malo prejaviť takú zručnosť rečových orgánov, ktorá mu umožní správny artikulačný pohyb pri výslovnosti danej hlásky a takú schopnosť fonematickej diferenciácie, aby správne vnímal odlišnosti vo výslovnosti hlások, ako aj rozdiely medzi správnou a nesprávnou artikuláciou danej hlásky. Zvíjame pekný jazyček. Lastovička uletela, lastovička uletela, lastovička uletela. Už si sa nadýchla. Ideme si pripraviť zvukovú hráčku na sluchovú diferenciáciu. Máme tu 4 rovnaké pialinky. Moja asistentka už mi ide pomôcť. Tak, najprv presypujeme soľ. Tak, môžeš tam nasypať soľ. Ukáž všetkým, čo tam je, no, ako výborne, a syp. Môžeš tam nasypovať. Do prvého pielínka dávame soľ. Máme pripravené. Akože som to žiačka, hej? Výborne, áno. Akože som to ja žiačka. A hneď môžeme zagumičkovať prvý pohárik. Akože som to ja žiačka. Áno. Výborne, super. Ďalej. Napíšeme tam, že to bola soľ. Na spodok pohárika píšeme písmenko S. Soľ. Teraz prenasledujeme rýžu, čo je v poháriku, do druhého pohárika. Áno, presídiu. Opatrne, aby sme nevysypali. Všetko to tam vysyp smelo, kľudne. Takto. Správne. Máme pripravený dielník. Do pol alebo do 3/4 pohárika, aby sa nám to mohlo potom pekne pohybovať. Zakúčujeme. A napíšeme, že to bola rýža. Napíšeme. A teraz presýpame do ďalšieho pohárika, čo bol predposledný, nasypeme krupicu. Výborne. A zagumičkujeme. Zagumičkujeme dobrý druhý pohárik. No. A pretože gumička táto je veľmi veľká, skúsime ju na dvakrát. Dobre? Gumičkujeme ju na dvakrát. Môžeš? Super. A posledný pohárik, čo dáme do posledného pohárika? Do posledného vložíme hačničky. Výborne. Presídiť tam smelo. Výborne. Paľučky môžeme trošku odsypať, aby ich tam nebolo. Stačí nám toľko. Tieto poháriky môžeme poskladať. Už ich nepotrebujeme. A dáme na vrch taktiež igeličík, ktorý sme si vopred pripravili. Tak. Výborne. Či môžeš tam pridať ešte jednu gumičku. Máme napísané, zabudli sme napísať K ako krupica. A tu sme písali soľ, fazule. Napíšeme tam S. Pomôžem ti. To je také ako aj podobné, vieš? Tak, výborne. Máme tam S. No, teraz ideme sa najprv zoznámiť so zvukmi. Toto sme si pozreli, že to je S. Ako čo? Tak to počúvaj. Ty zvuk vydáva soľ. Výborne. Teraz tam máme R ako rýža. Počúvaj pozorne. Silnejší. Výborne. Chyť ďalší kelímok a skúmame. Tam je K ako krupica. Veľmi podobné ako soľ. Tento najsilnejší je čo? Fazule. Výborne. A teraz si všetky tie kelímky
To, hoci ako, môžeš aj ty, premiešaj mi. Hoci ktorý, na hoci ktoré miesto a môžeme začať hádať. Kto začína prvý? Ja. Dobre, tak vezmi si prvý kelímok, pozorne si ho podraz pri ušku. Krupica. Soľ, áno, to je veľmi podobné zvuky. To sa naučíme rozlišovať, nevadí. Čo je toto? Vanule, vidíš? Áno. A toto? No, toto boli pazúky a toto bola ríša. Ešte sa len zotnáme s tými zvukmi. A toto bude čo? Krupica. Výborne. Tak, teraz druhé kolo. Uspieš už možná všetko. To je toto? No hneď nepovedal. Fazule. Áno, lebo ten zvuk je najsilnejší. Toto je? Miesto a rýža. Áno, správne, rýža. Už vidíš, už si sa to naučila. Čo je to? Soľ. A teraz si pozrela. Jak chceš to pozerať? Dobre, tak si to polož. A posledné? Krupica, vidíš? Áno, správne. Výborne. Takže takto sme si vyrobili veľmi jednoducho a zábavne logopedickú hračku na zvukovú diferenciáciu. Teraz sa budeme hrať na vtáčikov s zobkou. Každý z vás bude zobko a bude mať jednu dážďovku. Prepícla! Teraz sa nehráme na opičky, ale na vtáčikov, dobre? Takže vy si zoberiete papierik, pritlačíte si jazyčkom, koncom jazyčka o podnebie. Ale žlutú. Tak, a budete držať ten papierik. Ja vám ukážem, pozrite, áno. Tak? A ja budem ťahať. Zvedá? Tak, rozdávam. Ja chcem ťa Dobre. Za radom, pekne, šušu. Koľko ešte nemá. Bezka, nech sa páči. Nech sa páči. Nech sa páči, modrý. Dobre, a ešte? Máme všetci dažďovky. Výborne, tak. Každý si, áno, môžete si dať do úzovkovia. Dajte si, no. Držte jazyčkom pekne. Tlačte a ja idem skúsiť ukradnúť zobkami. Hore, otvor pusinku. Jazyčkom pritláčaš, no, výborne. A ja ťahám, super. Výborne, drži. Dobre, nedá si ukradnúť tento zobko do hráme slovného hada. Začíname slovo, napríklad Stanička nám vymyslí prvé slovo. Na čo sa bude končiť to slovo, na to bude začínať slovo ďalšieho. Loptička bude putovať dookola a budeme pekne rozprávať. Každý musí zapnúť mozog na plné obrázky, aby vymyslel nejaké perfektné slovo. Dobre? Tak, nech sa páči. Na čo nám končí slovo loptička? Loptička. L-O-P-T-I-Č-K-A. Nevypočítavame teraz, ale sústredíme sa na to, na čo končí naše slovo. Takže na A. No, vymyslím slovo na A. Si to zatiaľ vysvetľujeme. Nič sa nedeje, postupne pochopíte, čo máte robiť. Na A. Hoci aké slovo na A. Môže to byť aj meno. Alžbetka. Alžbetka. Na čo sa končí slovo Alžbetka? Ďalšie A. Tak skús vymyslieť slovo na A, ktoré bude končiť na nejaké iné písmenko, aby sme nemali všetko na A. No? Ja mám. Napríklad, čo nás vozí do školy? Také veľké. Autobus. Autobus. Mám ešte jednu. Na čo sa končí autobus? Skúsi? No, povedz nám ešte raz. Slon. A jazyček dole dáme. Slon.
Natálka na A končí, čiže musíš vymyslieť slovo na A. Zase na A. Áno, hoci aké slovo na A. Nebrala. Napríklad A. Alenka. Môžeme ti trošku. Dobre? Zase na A. Auto. Auto. Výborne. Auto. Na čo končí? Auto. Dominikovi? Na čo končí? Alenka. Dobre, stačí nám toľko. Tak a teraz niečo k prípravným cvičeniam na výslovnosť správneho R. Začíname pomalými zvykmi pomocných hlás, pomocou pomocných hlások T a D. Najprv začneme s hláskou T. T, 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 T. Pomaličky. Teraz budeme zrýchľovať. Ešte rýchlejšie. Takto, môže to byť aj dlhšie trošku. Teraz prejdeme na hlásku D. D, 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 D. Rýchlujeme. Ešte rýchlejšie. Výborne. A teraz pokračujeme ďalej spojením týchto dvoch hlások. Čiže TD, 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 TD. Mami. Ešte rýchlejšie. Ako rýchlo sa len dá. A pridáme tam ešte aj pomocnú hlásku N. Takže to bude TDN. A rýchlejšie, tak aby sme len naznačili to N. TDN, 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 TDN. Zrýchľujeme. A ešte rýchlejšie. Ako najrýchlejšie sa len dá. Tak tieto cviky máme za sebou a skúšame teraz ešte fúkať do jazyka za pomoci T. Takže vyslovíme T a fúkame trošku do jazyčka, do konca jazyka. Dvihneme jazyk ako na T, T, teraz k tomu pridáme ešte pomocou malíčka alebo ukazováka. Môže si to aj dieťatko samé robiť. Vyskúšame si malíček, dvihneme, jazyk hore ako na T, fúkame a do toho pekne kmitáme prstom. Alebo môže byť to isté robené ukazovákom. T,